Ako každý rok, i tento rok sa na Kalvárii zhromaždili veriaci, aby si uctili sviatok Nanebovzatia Panny Márie. Tradičná hlohovská púť sa stala neodmysliteľnou súčasťou tunajších kresťanov. Uctiť si tento sviatok každoročne prídu húfy hlohovčanov i nehlohovčanov. Dnes slávime slávnosť Nanebovzatia Panny Márie. Je to najmladšia dogma v katolíckej cirkvi, ktorá bola iba v roku 1950 vyhlásená. A táto dogma znie, že Panna Mária pre jej milosti a pre jej úlohu, ktorú zohrala, Boh si ju uchránil od porušenia v hrobe tým, že bola s telom aj s dušou vzata do nebeskej slávy. A to je vlastne význam dnešnej slávnosti Nanebovzatia Panny Márie. Avšak i to, že je púť pešia, má svoj význam, ktorý nesie už stáročia. Pešie púte aj v minulosti mali taký význam skôr pokánia, kajúcnosti. Ľudia najčastejšie chodievali buď do Ríma, do Svätej Zeme alebo do Santiago de Compostela, kde za pokánie a za svoje hriechy prinášali naozaj takéto pokánie za svoje hriechy aj tým, že tá námaha, ktorá bola spojená s tou pešou púťou, bola vlastne samotným tým pokánim. Napriek tomu, že ľudia len kráčajú za sprievodu dýchovky, modlí sa a spievajú, nie vždy bolo toto zhromaždenie podporované. Čo viem aj z historických nejakých dokumentov alebo tej tradície, táto zámska púť, aj tu Lohovci, sa slávila na zámku. Avšak potom, keď zámok začal potom chátrať, potom počas bývalého režimu, to bolo zakázané takéto nejaké vonkajšie prejavy nábožnosti. Až potom po revolúcii monsignor Repisky to obnovil a to miesto učili tu na Kalvárii, na miestnom cintoríne, kde vlastne odtedy, od revolúcie, každý rok tu býva táto púť. Na túto púť už chodím dlhé roky, pretože aj celá moja rodina má veľkú mariánsku úctu a chodíme každý rok. A počasie som začala aj v tejto farnosti slúžiť, aj patrím do Združenia mariánskej mládeže, tak preto si myslím, že je krásne, že aj mladí ľudia sa v dnešnej dobe rozhodnú zúčastniť sa takýchto sviatkov, ako je táto naša zámska púť. Je to Panna Mária, nás všetkých, matka ako taká, tak úctime si ju, keď sme kresťania, tak ako ju uznávame. Je to pre nás moc, no také vnútorné je to také prežitie. V našej obci tam začalo asi pred 12, približme až 15 rokmi púť, sme chodívali priamo z Koplotoviec a sem na Kalváriu, ale potom po rokoch jednak tí veriaci, takí, nechcem povedať, zodpovednejší, proste zostárli a potom nejak to upadlo, takže sa to potom, kvôli tomu bola lepšia účasť, sa to zjednodušilo tým, že autobus chodí pre nás do Koplotoviec, privezie nás po kasárne Hlohovecké a tá nás zložia, pripojí sa k nám veriaci z Novej Štvrty aj teda z Petra Mihaleho a potom ideme spoločne za doprovodu hudby sem na tvár miesta. Tento sviatok má pre mňa veľký význam, pretože Panna Mária je pre nás takým príkladom, že aj hoci ona bola človek, taký istý človek ako aj my, tak predsa len mala tú cestu svetosti takú úžasnú a je to aj pre nás príklad, že pre nás to tým pádom nie je nemožné. Že aj každý jeden z nás túto istú cestu svetosti môže dosiahnuť podľa jej príkladu. Tradícia je tradícia a preto veríme, že i táto zotrvá čo najdlhšie. Pre Hlohovskú televíziu Kristýna Nemcová.